Ujez, daj celaj. Nie, da ti dávaj oči. Poď tu. Ty máš nejaký pečo tam variť za čom jedzenie? Že navaríš im, hej? Nebo mi nabrali mať... Mamo, poď na veš toto a ujo naj dáva veci. Vyfal kušovec. Ujo naj dáva veci. Aj zdeš tak malinovky, tie češky? Česky? Dobre. Tutaj my ešte máme dať tu taký taký veci, ty máš gaučo, kde položiť. No. No. Tu vám poslala jedna teta zo Choriovec, zo sklepu, taký veci. Toto my vám nakúpili teta Aňa a ja, hej? Pomaličko, nožte sebe. Dobre, dobre, počujem. Pomaly, hej, deti, dobre? Na tu palie vestička. Tu máte šalaty, pašeky, kondel, všetko, ktoré teraz, že by deci narýchlo. Teraz tam máte šliačino. Tu máte terece drožky, chleba, máte všetko. Tu deci majú tvář, tu taký toký banány, podáva decom, čím skorej decom je. No, tu máte meso, taký palie meso, by nabrali toto, že byš navarila decom. Keď neuvaríš, by volali jednej cigánkovo, nabežne do sena varí a prídeš. A prinieša ti... Tam máte rebelka, len naváriť. Dobre, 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 ja už niečo musím dať. Dáva, moje na tým, na tým, na tým, na tým. Co? No a co, jak si? Tenkto hoď. Čo hoď. A kieľo dzeci máš? 12. 12 dzeci máš. No, tato... Sluchaj. Dievčatá, po obede. Prinesem vám sedačku. Koberec, papláne za hlavky, takú večeru. No. Tam máte, a idete. Nemáte za co. Na zdrovličko. Kto sa hodzen pomohnúť s vecama, so šatama, jedzenie, nepenieži, šaty, jedzenie, veci. Kto sa hodze, napíšte mi... Kde sa hodná klopo, že by ma tu sedačku naložili a tu vyložili? Napíšte mi a ja choď po toto pobehnem, nič problém. Len dajte mi znať, kto co má. Ja pozbíram, pobehám po každým. Keď sa hodný, pomohnice, bo fakt, že nie, že by dá tu. To už katastrofa.